Ako začať s modernou kaligrafiou? Podľa mňa prvá časť. Zoberieš si nejaký papier alebo zošit, ja mám takýto krásny, štvorčekový, a nejaký brush pen. Brush pen je fixka s štecovým hrotom. A základné pravidlo modernej kaligrafie je, že všetky ťahy smerom nahor píšeme tenkou linkou. To znamená, že odľahčíme ruku a iba tou špičkou brush penu píšeme linky smerom nahor. A zase naopak, keď pôjdeme písať smerom nadol, pritlačíme na ten štetec, pritlačíme na to telo toho brush penu a bude to písať hrubú čiaru smerom nadol. Hrubá čiara smerom nadol, teda pritlačíme na brush pen, aby celý ten štetec sa položil na papier a písal hrubú čiaru. A zase smerom nahor, tenké linky, smerom nadol, hrubé čiary. No a takto by si mal pokračovať, tenké linky smerom nahor, hrubé čiary smerom nadol. Najlepšie z každého celú A4. No, záleží od toho, aký máš brush pen. Pokiaľ máš väčší ako ja som si zvolila výšku 4 štvorčeky a na šírku som dávala na 2 štvorčeky tieto tenké a hrubé čiary. Čiže hrubá čiara smerom nadol alebo tenká linka smerom nahor. Takto pokračuješ, až máš zapísaný celý papier. Zase som si vyznačila 4 a 2 a tenké linky smerom nahor. Potom zase hrubé čiary smerom nadol a takto stále dokola. Pokiaľ by si mal menší brush pen, ako som použila v tomto prípade, tak som si dala len na výšku 2 štvorčeky a šírku 1 štvorček. Zase tenká linka smerom nahor, hrubá čiara smerom nadol. Pritlačíš ten brush pen. A zase tenká linka smerom nahor, píšeme špičkou brush penu, tenučko jemne odľahčíme a hrubá čiara smerom nadol pritlačíme. A tak dokola. Zase tenká linka smerom nahor, hrubá smerom nadol. Už je na tebe, či dáš celý riadok tenké, celý riadok hrubé, alebo to budeš striedať po 5, po 2, alebo raz jedno, raz druhé. Mala by si zapísať minimálne tak 1, 2 a 4 tenkých a hrubých čiar, aby si sa mohol posunúť ďalej. Tak poď na to.